Pomaly, ale isto sa otvárajú nielen školy, jednotlivé prevádzky, ale aj kultúrne a športové zariadenia. Prvou lastovičkou v okolí je aj Hrnčiarske múzeum na Brehoch, ktoré otvorilo svoje dvere verejnosti túto sobotu. Situácia je taká, ako je. Koronavírus ešte nie je zažehnaný, ale my sme sa aj napriek tomu, že sa trošička uvoľnili nejako podmienky, rozhodli, že otvoríme sezonu. Pozvali sme vlastne tak, ako každý rok, muziku, cymbalovku od Pala Škodu. Sú tu spevačky z našej dediny Hronky, ktoré takisto obveselujú zúčastnených. Sú tu zamestnanci z nášho z obecného úradu, sú tu zastupitelia z okresného úradu alebo z krajského a takisto sú tu vlastne ľudia, ktorí nám pomohli pri zbierkach a pri zostavovaní celej tejto výstavy. Okrem toho majitelia múzea tento rok pripravili novú, tematicky zameranú výstavku hlinených fajok. Hlavnými prispievateľmi boli dvaja páni. Pán Holý, ktorý je inak remeselník a ktorý síce nie je zberateľ, ale dostal sa k fajkám náhodou, a miestny hrnčiar pán Fiala, ktorý práve vyrába napodobeniny týchto fajok. Nie som zberateľ, som len taký, že som na ne narazil a zachoval som ich, lebo poznám históriu alebo dejiny okolo fajok, zachariek a nitrianských fajok, výroby. Zaujímalo ma to len ako uchovať pre ďalšie generácie. Ale v podstate ja ani sám nie som ani fajčiar, ale mám ich 2-3 tisíc. Nikto ich ešte nerád, lebo je to plné krabice a je tam množstvo artefaktov vlastne takých, že sa tam dá pre odborníkov vypozorovať, ako boli spracovávané, čo boli veľmi dôležité údaje pre Banskoštiavnické múzeum, kde zistili vlastne konečne postup, ako sa prevádzala glazúra, alebo ako sa teda nanášala glazúra na tieto fajky, lebo tam sa to dá pekne vidieť a nakoniec aj na výstave to uvidíte. Tak ja som začínal v Banskej Štiavnici. Tam zakladali, chceli urobiť múzeum z fajok a zháňali rôzne aj človeka, ktorý by to vedel robiť. Lebo tí fajkári starí, tí už nežili, skrátka, potrebovali to ako dať do prevádzky to múzeum. Tak ma poprosili v Banskej múzeum, teda starý zámok, že či by som sa na to nepodujal a nešiel im tam sa do týchto vecí, aby som sa pustil. Tak som išiel do depozitára a našiel som tam rôzne tie formy, ktoré by im boli vhodné, lebo ja som to v živote som sa nestretol s tým. Takže bol som zvyknutý na rôzne stroje, lebo som robil aj zaradovača, takže nebolo mi to také cudzie. Na Brehoch bolo vždy niekoľko hrnčiarov a toto múzeum majitelia zriadili práve v jednom takomto hrnčiarskom dome, takzvanom Kólovom dome. Na sobotné otvorenie sa prišla pozrieť od maďarských hraníc aj dcéra hrnčiara Karola Kóla, pôvodného obyvateľa domu. No, ja som veľmi, veľmi rada, že som tu. Bola som tu po rokoch, už minulý rok. Sme sa tu aj pofotili. Bol to aj môj bratranec, ktorý tiež, Štefan Melicherčík, ktorý tiež pochádza z kolovskej rodiny, ale od mamičky, tak preto sa už volá inakšie. A dozvedela som sa, že títo majitelia to kúpili a že tu je hrnčiarske múzeum. To som ani nevedela dovtedy. Takéto akcie sa síce pomaly rozbiehajú, ale zaujímal nás osud aj najväčšej kultúrnej akcie na Brehoch, Brežské remeselné dvory. Vzhľadom na tú situáciu, ohľadom pandémie, je väčšia pravdepodobnosť, že nebudú. Aj keď väčšina ľudí, aj tá dedina je nastavená stále a dúfame, že tie dvory sa ako keby podarilo zorganizovať, ale to percento nám stále každým dňom, ako sa hovorí, klesá.